No je to z hypermarketu Ondro. také bolo, hej, že, že ráno sa zobudí žena a vraví mužovi. Sa mi snívalo, že som celý deň zadarmo nakupovala v hypermarkete. Ale že úplne zadarmo, všetko, čo tam bolo, všetko zadarmo, do košíka zadarmo, zadarmo. Ako braví, a mne sa snívalo, že som sa celú noc miloval s jednou nenormálne šarmantnou a sexy ženou. A bola som to ja? Nie, ty si bola v hypermarkete. <lávajú> Takže... A... A...